Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi predstaviť vám dnes tému, ktorá sa dotkne každého podnikateľa na Slovensku. Nový zákon o evidencii tržieb, ktorý nadobudne účinnosť 1. januára 2026. Volám sa Michal Kučera a som majiteľ spoločnosti KML. V nasledujúcich minútach vás prevediem kľúčovými zmenami, ktoré tento zákon prináša. Začneme najprv krátkym historickým exkurzom. Súčasný zákon o elektronických registračných pokladniciach bol prijatý v roku 2008, teda pred 17 rokmi. V roku 2008 sme žili v úplne inom technologickom svete. Smartfóny boli vtedy ešte v plienkach. Prvý iPhone bol uvedený na trh až v roku 2007. Predstavte si, že by sme dnes riadili dopravu podľa pravidiel z čias konských povozov. Podobne zastaraný je aj súčasný zákon o používaní elektronickej registračnej pokladnice. Zákon stále obsahuje rozsiahle ustanovenia o elektronických registračných pokladniciach, ktoré sa dnes už nepoužívajú. Pôvodné pokladnice fungovali offline, bez spojenia s finančnou správou. Nejde pritom len o obyčajnú výmenu techniky. V tom období platili úplne iné pravidlá. Zákon vtedy upravoval postavenie servisných organizácií, ktoré mali značné právomoci, no zároveň niesli plnú zodpovednosť za bezchybné fungovanie registračných pokladníc. Platili obchodné dni, bola povinná denná uzávierka, kniha pokladnice, každý podnikateľ musel mať pre kontrolu pripravený komunikačný kábel a každá pokladnica bola označená štátnou plombou. Tieto ustanovenia zostávajú súčasťou zákona 289 dodnes. V súčasnosti je všetko úplne inak, dokonca používame už dva typy e-kasa pokladníc, VRP a ORP. Časť povinností bola zrušená, iné naopak pribudli. Zákon prešiel mnohými novelizáciami, čo ho robí neprehľadným. Obsahuje zastarané ustanovenia a mätúce pasáže, ktoré komplikujú jeho praktické využitie. Predstavte si situáciu bežného podnikateľa. Keď si chce prečítať súčasný zákon, musí sa prebrodiť desiatkami odstavcov o ERP pokladniciach, ktoré sa ho vôbec netýkajú, pretože používa e-kasu. To spôsobuje totálny zmätok. Pre bežného podnikateľa je prakticky nemožné sa v zákone zorientovať. Pozrime sa teraz na konkrétne zmeny, ktoré technológia priniesla za posledných 17 rokov. V roku 2008 prevládali klasické pokladnice s mechanickou klávesnicou a zabudovanou tlačiarňou. Dnes používame moderné riešenia, smartfóny, tablety alebo počítače s aplikáciou Virtuálna pokladnica alebo online registračnou pokladnicou. Kedysi sa záložné kópie účteniek archivovali na samostatnú termopásku, ktorá časom vybledla a stala sa nečitateľnou. Takáto záloha nedávala zmysel pre kontrolu, ale ani pre podnikateľa. Dnes sú všetky dáta odosielané priamo do cloudu finančnej správy. V roku 2008 dominovala platba v hotovosti. Dnes prevládajú bezkontaktné a kartové platby. V reštauráciách predstavujú až 80% všetkých transakcií, v obchodoch už prekročili 50%. A konečne pokladničný doklad. Kedysi ste mohli dostať výlučne papierové účtenky. Dnes môže byť doklad okrem papierovej formy odoslaný aj e-mailom. Dovoľte mi dôležité upozornenie v súvislosti s posielaním dokladov. Veľa podnikateľov sa snaží obísť povinnosť mať tlačiareň s argumentom, že budú doklady posielať elektronicky. Pravidlá sú však jasné. Elektronický doklad musíte vystaviť len na žiadosť zákazníka. Nemôžete ho do toho nútiť, ale ani nemusíte takú službu poskytovať. Nemôže to fungovať tak, že si zriadite pokladnicu v smartfóne bez tlačiarne. Ako si predstavujete tajný kontrolný nákup? Že príde inšpektor finančnej správy a povie vám: pošlite doklad na alois@financnasprava.sk? Je jasné, že takto by to nemohlo fungovať. Preto musíte mať k pokladnici vždy tlačiareň, aj keď ponúkate možnosť posielať doklad elektronicky. Vráťme sa ale k tomu, aký je teda účel nového zákona. Účel zostáva stále ten istý. Zastaviť daňové úniky. Slovensko ročne prichádza o stovky miliónov eur na daňových únikoch. Časť týchto únikov je práve v oblasti hotovostných tržieb.
Neevidované tržby znamenajú neodvedenú DPH plus neodvedenú daň z príjmov. To sa premietne do verejných financií, napríklad do zdravotníctva, školstva, dopravy. A kde dochádza k únikom? Najčastejšie je to zneužívanie výnimiek v zákone, manipulácia s pokladnicami alebo jednoducho predaj bez vydania dokladu. Ako chce teda nový zákon tieto úniky znížiť? 2 kľúčovými opatreniami. Prvé opatrenie. Zrušenie niektorých výnimiek pri predaji služieb a tovaru. Toto opatrenie bude účinné od januára 2026. Druhé opatrenie. Povinné bezhotovostné platby. S účinnosťou od marca 2026. Dôvodom týchto opatrení je, že v súčasnosti veľa podnikateľov nemusí používať pokladnice. Bezhotovostné platby zase zabezpečia, aby pri prijímaní tržieb vznikla digitálna stopa. Prejdeme teraz ku konkrétnym zmenám, ktoré sa dotknú všetkých podnikateľov. Poprvé, nová terminológia. Namiesto pojmu podnikateľ sa zavádza pojem predávajúci. Je to jasnejšie vymedzenie. Týka sa to všetkých fyzických aj právnických osôb s oprávnením na podnikanie alebo iným oprávnením na výkon samostatne zárobkovej činnosti, ktoré prijímajú platby za tovar a služby. Po druhé, povinnosť nahlásiť poruchu. Povinnosť obnoviť prevádzku pokladnice do 96 hodín existovala už v starom zákone. Novinkou však je, že najneskôr do konca pracovného dňa musíte nahlásiť vznik poruchy. Porucha sa nahlasuje v e-kasa zóne s uvedením dátumu a času. Týmto krokom oficiálne začne plynúť lehota 96 hodín na opravu. V prípade výpadku pokladnice je jedinou povolenou náhradou za pokladničný doklad Paragon, ktorý musí spĺňať zákonom stanovené náležitosti. Pri príprave na túto prednášku som zistil, že na trhu nie sú dostupné paragóny, ktoré by spĺňali všetky zákonné požiadavky. Z tohto dôvodu sme nechali vytlačiť nové paragóny, ktoré nielen obsahujú všetky povinné údaje, ale sú zároveň navrhnuté tak, aby ich bolo možné vyplniť intuitívne, bez potreby podrobného štúdia legislatívy. Pre záujemcov sú tieto paragóny dostupné v našom e-shope. Tretia kľúčová zmena sa týka výnimiek. Nový zákon kompletne ruší prílohu číslo 1, ktorá doteraz taxatívne vymenúvala len určité služby, podliehajúce povinnosti evidovať tržby v registračnej pokladnici. Legislatívna zmena prináša povinnosť registrovať tržby pri predaji v prostriedkoch verejnej hromadnej dopravy, teda priamo vo vlakoch, autobusoch alebo na palubách lodí. Pokladničná evidencia sa ponovom bude vzťahovať aj na hotovostné transakcie pri predaji akýchkoľvek živých zvierat. Zároveň zanikla doterajšia výnimka týkajúca sa predaja tovaru a služieb realizovaného v rámci praktického vyučovania žiakov. Súčasný zákon rozdeľuje podnikateľov do 2 skupín. Na jednej strane sú tí, ktorí musia používať registračnú pokladnicu a pri nedodržaní pravidiel im hrozia pokuty až 15 000 eur. Na druhej strane sú tí, ktorí pokladnicu nepotrebujú vôbec. Výsledkom sú absurdné situácie. Ak si takúto prevádzku nazvete detské ihrisko, pokladnica je povinná. No ak si tú istú prevádzku nazvete detské športovisko, pokladnicu už nepotrebujete. Ďalší príkladom absurdity súčasného zákona je, že pri predaji škrečka za 4 eurá môže dôjsť k daňovému úniku a preto pokladnicu musíte mať. Ale keď budete predávať kravu za 3000 eur, pokladnica nie je nutná. Presne takéto nelogické situácie sa nový zákon snaží vyriešiť. Ak si však myslíte, že zmiznú všetky výnimky a pre všetkých podnikateľov budú platiť rovnaké pravidlá, tak sa mýlite. Viaceré oslobodenia od povinností, ktoré platili doteraz, zostanú zachované aj naďalej. Pri predaji lístkov v hromadnej doprave nebolo a ani nebude potrebné používať registračnú pokladnicu. Pri predaji tovarov alebo služieb cez automaty zostáva rovnaké oslobodenie od evidencie tržieb ako doposiaľ. Výnimka sa naďalej vzťahuje aj na horské chaty, ktoré nie sú napojené na cestnú ani elektrickú sieť. Úmyselne som sem dal obrázok takejto horskej chaty, pretože predstava, že zákon robí úľavy pre nejaký malý zrubík, kde sa predajú 2 čaje za deň, je veľmi vzdialená od reality. Oslobodenie od evidencie zostáva zachované aj pri predaji dennej a periodickej tlače. Zdravotne ťažko postihnuté osoby zostávajú aj naďalej vyňaté z povinnosti registrovať tržby. Práve táto úprava vždy viedla a bude viesť k zneužívaniu.
Problémom je, že množstvo podnikateľov si vybaví preukaz ZTP len preto, aby obišli povinnosť evidovať príjmy. Špeciálny režim aj naďalej platí pre taxislužbu. Taxikári síce musia registrovať tržby v pokladnici, no nemusia vydať pokladničný doklad, ak používajú taxameter. Ide o ďalší nesystémový prvok legislatívy, ktorý pretrváva. Ďalšou novinkou v novom zákone je, že si môžete vybrať z 3 typov pokladníc. Prvým najjednoduchším typom je virtuálna registračná pokladnica. Jedná sa o aplikáciu VRP 2. Je to bezplatné riešenie od finančnej správy, dostupné vo webovom rozhraní aj ako mobilná aplikácia. Jej nevýhody. Vyžaduje 7 až 12 klikov na vydanie jednopoložkového dokladu. Nie je preto určená pre prevádzky s vysokou kadenciou predaja. To znamená, že nie je určená do prevádzok, kde je potrebné za krátky čas vydať veľa pokladničných dokladov. Pre svoju prevádzku potrebuje trvalý prístup na internet. Výhodou sú nízke náklady pri kúpe a prakticky žiadne výdavky pri používaní. Na tlač pokladničných dokladov z VRP2 môžete použiť počítač a tlačiareň, alebo môže fungovať s tabletom a tlačiarňou KML80. Jedná sa o veľmi rýchlu stolnú tlačiareň, ktorá môže byť trvalo napojená na elektriku. Tlačí na 80 mm široký termopapier. Do tlačiarne sa zmestí kotúčik až s 82 metrami návinu, čo znamená, že pásku budete meniť zriedkavo. Po vytlačení pokladničného dokladu dokáže otvoriť peňažnú zásuvku a odstrihne pokladničný doklad. Ak potrebujete malú bezdrôtovú pokladnicu s veľkou výdržou na batériu, mini tlačiareň KML58 je určená práve vám. Je taká malá, že v kamennej prevádzke nezaberie veľa miesta a pri ambulantnom predaji si ju pohodlne vložíte do vrecka. V ponuke máme aj veľmi podobnú tlačiareň KML79. Viacerí podnikatelia v jednej prevádzke určite ocenia možnosť súbežne tlačiť pokladničné doklady z VRP na jednej tlačiarni. Táto tlačiareň dokáže tlačiť až zo 6 zariadení zároveň. Ak hľadáte riešenie všetko v jednom, tak KML H32 je tá správna voľba. Má výkonný procesor a veľkú pamäť RAM, čo zaručuje plynulý a pohodlný chod. Tlačiareň KML H32 je kompatibilná s aplikáciou GPTOM pre bezkontaktné platby platobnými kartami, hodinkami či mobilmi. Druhým typom pokladnice, ktorú môžete používať, sú online registračné pokladnice. Jedná sa o klasické hardverové riešenie vybavené certifikovaným chráneným dátovým úložiskom a certifikovaným pokladničným programom eCassa Client. Online registračné pokladnice majú priame prepojenie na systém eCassa, čo znamená, že každý pokladničný doklad vrátane všetkých položiek odosielajú priamo do cloudu finančnej správy. Ich najväčšou výhodou je offline režim, ktorý umožňuje pokračovať vo vystavovaní pokladničných dokladov aj pri výpadku internetového pripojenia alebo nedostupnosti servera finančnej správy. Jednotlivé ORP pokladnice a ich softvér sú prispôsobené pre rôzne odvetvia podnikania, čím dokážu podnikateľom priniesť vyššiu pridanú hodnotu a lepšiu efektivitu prevádzky. Tieto pokladnice sa však vyznačujú zvýšenými nákladmi nielen pri obstaraní, ale aj počas následnej prevádzky. Pri niektorých ORP pokladniciach je potrebné platiť licenčné poplatky za používaný softvér, iné typy zase vyžadujú pravidelnú servisnú prehliadku. Spoločné pre všetky je však to, že každé 2 roky je nutné obnoviť bezpečnostný certifikát a po zaplnení kapacity chráneného dátového úložiska je potrebné vykonať jeho výmenu. Online registračné pokladnice a virtuálnu registračnú pokladnicu môžu podnikatelia využívať už niekoľko rokov. Hlavnou novinkou, ktorá bola intenzívne diskutovaná v pripomienkovom konaní k novému zákonu, je softvérová online registračná pokladnica. Táto pokladnica predstavuje hybridné riešenie, ktoré kombinuje vlastnosti ORP a VRP pokladníc. Na rozdiel od klasických online registračných pokladníc nepotrebuje na svoju prevádzku hardvérové chránené dátové úložisko. Z tohto dôvodu dokáže vystavovať pokladničné doklady výhradne v online režime. Zároveň však ponúka možnosť prispôsobenia pre špecifické potreby jednotlivých odvetví, podobne ako je tomu pri štandardných ORP pokladniciach. Podrobná technická špecifikácia bude zverejnená neskôr.
Zavedenie softverovej registračnej pokladnice predstavuje reakciu na legislatívnu zmenu z roku 2019, keď sa výrobcom registračných pokladníc podarilo presadiť špecifickú technickú požiadavku do legislatívy. Podľa tejto úpravy musí byť každá online registračná pokladnica v súčasnosti vybavená hardverovým chráneným dátovým úložiskom. Zdôvodnením tejto požiadavky bola eliminácia daňových únikov prostredníctvom HDU. Prax však ukázala, že podnikatelia platia pri nákupe nových pokladníc za technológiu, ktorá v reálnom boji proti daňovým podvodom nepriniesla žiadny prínos. Prejdime teraz k druhému kľúčovému opatreniu. Povinné bezhotovostné platby. Od marca budete povinní poskytnúť zákazníkom aspoň jednu formu bezhotovostnej platby. Konkrétne sa jedná buď o platby prostredníctvom platobných kariet, alebo o platby pomocou QR kódov. Je dôležité zdôrazniť, že nie je nutné ponúkať obe formy súčasne. Podnikatelia, ktorí už v súčasnosti využívajú platobný terminál, môžu bez problémov pokračovať v jeho používaní. V ich prípade nie je potrebné vykonávať žiadne ďalšie úpravy. Na druhej strane, podnikatelia, ktorí doteraz platobný terminál nevyužívali, napríklad z dôvodu vysokých nákladov alebo transakčných poplatkov, majú k dispozícii alternatívne riešenie. Štát zaviedol možnosť využívania QR kódov a QR platieb. Ak prevádzkujete menšiu firmu s nízkou frekvenciou predaja, môžete legislatívne požiadavky splniť s minimálnymi nákladmi. Postačuje vytlačiť statický QR kód, ktorý obsahuje iba váš účet IBAN. Zákazník po naskenovaní kódu samostatne zadá výšku platby. Pri používaní statického QR kódu je potrebné vykonávať dve kľúčové kontroly. Prvou je overenie, či platba skutočne prišla na účet, druhou je kontrola výšky prijatej platby. Ak ste majiteľom podniku, máte prístup do internetového bankovníctva, vďaka ktorému môžete platby overovať priamo. V prípade, že pokladnicu obsluhuje zamestnanec, je nevyhnutné mu poskytnúť aspoň základný prístup k účtu na overenie, či bola platba prijatá a v akej výške. Zamestnanec pritom nemusí disponovať oprávnením na vykonávanie platieb z vášho účtu, postačuje mu iba právo na čítanie, teda prezeranie pohybov na účte. Hlavnými výhodami statického QR kódu sú nulové mesačné poplatky a absencia transakčných poplatkov. Jediným nákladom je vytlačenie samotného QR kódu. Je pravdou, že táto metóda nie je tak rýchla ani pohodlná ako platobný terminál, avšak legislatívne požiadavky plne spĺňa. Ak by ste chceli sofistikovanejšie riešenie, môžete využiť špecializovanú aplikáciu na QR platby. Jedná sa o nástroj, do ktorého zadáte požadovanú sumu od zákazníka a aplikácia následne automaticky vygeneruje QR kód. Po naskenovaní tohto kódu zákazník jednoducho potvrdí platbu vo svojej bankovej aplikácii. Systém potom oznámi úspešné pripísanie finančných prostriedkov na účet a automaticky kontroluje aj správnu výšku transakcie. Veľmi podobne fungujú aj platobné terminály, kde zákazník priloží platobnú kartu alebo mobilný telefón a potvrdí platbu. Rozdiel spočíva predovšetkým v použitej technológii. Terminály pracujú s kontaktnými alebo bezkontaktnými kartovými platbami, zatiaľ čo QR platby využívajú bankovú aplikáciu v zariadení zákazníka. Dôležitou výhodou aplikácie na QR platby je aj bezpečnosť a ochrana citlivých údajov. Zamestnanec obsluhujúci aplikáciu vidí len informáciu o úspešnom pripísaní platby na účet, nevšak zostatok na účte ani históriu pohybov. Tým sa minimalizuje riziko zneužitia finančných informácií a zvyšuje sa celková bezpečnosť prevádzky. Investícia do aplikácie na QR platby predstavuje približne 15 € ako jednorázový poplatok. Výhoda nulových mesačných aj transakčných nákladov pritom zostáva zachovaná. V prípade, že by vám toto riešenie nevyhovovalo a uprednostnili by ste splnenie legislatívnej požiadavky prostredníctvom platby platobnou kartou, môžete využiť softvérový platobný terminál nainštalovaný vo vašom smartfóne. Na trhu existuje viacero podobných aplikácií. Jednou z dostupných možností je aplikácia GP-Tom. Jej hlavnou výhodou je, že nie ste viazaní na konkrétnu banku, môžete používať bankový účet u ľubovoľnej banky. Aplikácia je zároveň kompatibilná s pokladnicou VRP2.
Obmedzením tohto riešenia je skutočnosť, že umožňuje prijímať výhradne bezkontaktné platby, keďže mobilné zariadenie nedisponuje čítačkou umožňujúcou fyzické vloženie platobnej karty. Toto obmedzenie sa však týka len spôsobu platby, nie jej výšky, limit bezkontaktných platieb nie je aplikáciou nijako stanovený. Aktivačný poplatok predstavuje 12 €. Transakčný poplatok je stanovený na úrovni 1,6% plus 4 centy z každej realizovanej transakcie. Odkaz na registráciu platobnej aplikácie GP-TOM nájdete v popise tohto videa. Ak vaši zákazníci požadujú možnosť kontaktných platieb kartou, môžete využiť platobný terminál SumUp. Táto potreba môže vzniknúť z dôvodu, že niektorí zákazníci majú bezkontaktné platby deaktivované v nastaveniach svojho internetového bankovníctva, pretože uprednostňujú vyššiu úroveň zabezpečenia pri platbe kartou. Platobný terminál SumUp akceptuje tak bezkontaktné, ako aj kontaktné platby platobnou kartou a tak pokrýva všetky bežné spôsoby platenia. Zariadenie prijíma transakcie od 1 €, vďaka čomu plne spĺňa legislatívnu požiadavku nového zákona o povinnosti akceptovať bezhotovostné platby. Zákon stanovuje povinnosť akceptovať bezhotovostné platby práve od 1 €. Pod túto sumu ich poskytovanie nie je povinné. Terminál SumUp pracuje s jednotným transakčným poplatkom vo výške 1,95%, ktorý zahŕňa aj business karty. SumUp ponúka na trhu celkovo 7 rôznych modelov terminálov. Pre účely tejto prednášky som vybral 2 najrelevantnejšie modely, ktoré najlepšie pokrývajú potreby väčšiny podnikateľov. Prvý z nich, SumUp Air, si na svoju prevádzku vyžaduje mobilný telefón alebo tablet. Výhodou tohto riešenia je priama podpora aplikáciou Virtuálna pokladnica. To znamená, že po prepojení s pokladnicou VRP2 sa suma z pokladničného dokladu automaticky prenesie do terminálu. Týmto sa eliminuje potreba manuálneho zadávania čiastky, minimalizujú sa chyby pri zadávaní a zrýchľuje sa platobný proces. Druhý model, SumUp Solo, je úplne samostatný terminál, ktorý nevyžaduje žiadne dodatočné zariadenie. Zadávanie platby sa vykonáva na jeho displeji, čo zabezpečuje maximálnu nezávislosť a jednoduchosť použitia bez ohľadu na to, akú pokladnicu používate. Pri zvažovaní vhodnosti tohto riešenia je užitočné porovnať náklady. Ak váš mesačný obrat na kartách dosahuje do 800 €, nie je z praktického hľadiska podstatný rozdiel medzi transakčným poplatkom vo výške 1,6%, ktorý ponúka GP-TOM, a poplatkom 1,95% u terminálu SumUp. Hoci sa tento rozdiel môže na prvý pohľad zdať výrazný, v absolútnych číslach predstavuje maximálne 3 € mesačne. Pri tomto objeme transakcií teda nehrá rozdiel v poplatkoch zásadnú úlohu a dôležitejšie sú funkcionálne vlastnosti riešenia. Doteraz sme hovorili o riešeniach, ktoré sú vhodné predovšetkým pre menších predajcov s nižším objemom kartových transakcií. Situácia sa však mení, ak váš mesačný obrad na kartách presiahne 1200 €. V takomto prípade je výhodnejšie využiť samostatný platobný terminál s lepšími podmienkami. Jedným z takýchto riešení je platobný terminál DotyPay. Ide o plnohodnotné zariadenie, ktoré akceptuje tak bezkontaktné, ako aj kontaktné platby platobnou kartou. Výhodou je, že terminál je bez nákladov na prenájom, čo znamená výraznú úsporu oproti tradičným bankovým terminálom. DotyPay pracuje so systémom minimálnej mesačnej platby za transakcie, ktorá je stanovená na 14 €. Princíp minimálnej mesačnej platby si môžeme vysvetliť na analógii s mobilnými operátormi. Funguje to podobne, ako keď ste si v minulosti kupovali paušál na 100 minút. Ak ste tých 100 minút neprevolali, napriek tomu ste museli operátorovi zaplatiť za celý paušál. Ak ste však prevolali 200 minút, platili ste za skutočne spotrebovaných 200 minút. Presne takto funguje aj minimálna mesačná platba u DotyPay. Ak vaše transakčné poplatky nedosiahnu 14 €, zaplatíte minimálne túto sumu. Pri vyššom objeme transakcií platíte len za skutočne realizované transakcie. Minimálny poplatok za jednu transakciu predstavuje 6 centov. Samotný transakčný poplatok je vypočítaný podľa schémy MIF++ a pohybuje sa v rozmedzi od 0,4% do 0,99%. Sadzbu vo výške 0,99% dostane automaticky každý nový klient.
Najnižšia sadzba 0,4% je však vyhradená pre predajcov s vysokým obratom. Na jej dosiahnutie musíte na jednom termináli realizovať mesačný obrat minimálne 40 000 eur. Schéma MIF++ môže byť na prvý pohľad mätúca, pretože uvedený percentuálny poplatok nepredstavuje celkovú sumu, ktorá sa vám skutočne strhne z prijatej platby. V praxi je kalkulácia podstatne zložitejšia. Pri tejto schéme sa z každej transakcie odvádza suma, ktorá sa skladá z 3 samostatných častí, pričom každá z nich má vlastné pravidlá výpočtu. Prvou zložkou je poplatok za spracovanie transakcie, ktorý sa pohybuje v rozmedzi od 0,4% do 0,99%. Toto je práve to percento, ktoré je najčastejšie komunikované a ktoré sme spomínali vyššie. Druhou zložkou je poplatok pre vydavateľskú banku, teda banku, ktorá vydala kartu vášmu zákazníkovi. Výška tohto poplatku závisí od typu karty a od toho, či ide o súkromnú alebo firemnú kartu. Biznis karty majú vyšší poplatok než bežné spotrebiteľské karty. Treťou zložkou je poplatok pre kartové spoločnosti, ako sú Visa alebo Mastercard. Tu sa výška poplatku odvíja od viacerých faktorov. Zohľadňuje sa, či je držiteľ karty zo Slovenska, z iného štátu Európskej únie alebo zo štátu mimo EÚ. Takisto sa rozlišuje medzi debetnou a kreditnou kartou, pričom kreditné karty majú vyšší poplatok. V dôsledku tejto komplexnej štruktúry nie je možné vopred presne určiť, koľko za konkrétnu transakciu zaplatíte. Finálny poplatok závisí od kombinácie všetkých uvedených faktorov, ktoré sa dozviete až po realizácii transakcie, keď je známy typ karty zákazníka. Aby sme si túto situáciu lepšie predstavili, pozrime sa na konkrétny praktický príklad. Predpokladajme, že váš zákazník je súkromná osoba zo Slovenska, ktorá platí debetnou kartou. Aj keď máte dohodnutú základnú sadzbu 0,99% podľa schémy MIF++, skutočný konečný poplatok, ktorý vám bude strhnutý z transakcie, bude vyšší v závislosti od typu karty. Pri platbe kartou Visa predstavuje celkový poplatok 1,37%, v prípade karty Mastercard je to 1,71%. Ako vidíte, rozdiel medzi týmito dvoma kartovými spoločnosťami môže byť značný, a to aj pri rovnakom type karty a rovnakej základnej sadzbe. Vráťme sa teraz k základnej povinnosti poskytovať bezhotovostné platby. Pre stredných a veľkých predajcov je prirodzeným riešením priame prepojenie platobného terminálu alebo QR platieb s pokladničným systémom. Týmto spôsobom vytvárajú bezhotovostné platby a pokladnica jeden funkčný celok, čo výrazne zjednodušuje prevádzku. Pri využívaní QR platieb sa QR kód zobrazuje buď priamo na displeji platobného terminálu, alebo je potrebné zaobstarať samostatný displej určený špeciálne na tento účel. Samotný proces platby prostredníctvom QR kódu prebieha nasledovne. Po naúčtovaní nákupu obsluha zvolí túto formu platby a pokladnica automaticky vygeneruje príslušný kód. Zákazník ho nasníma svojím mobilným telefónom, čím sa mu otvorí aplikácia mobilného bankovníctva s už predvyplnenými údajmi o platbe, suma, variabilný symbol a účet príjemcu sú automaticky doplnené. Zákazníkovi zostáva len potvrdiť platbu. Po úspešnom spracovaní platby systém okamžite oznámi pokladnici, že transakcia prebehla úspešne a pokladnica automaticky vytlačí pokladničný doklad. Čo sa týka cenovej politiky pre QR platby, situácia na trhu zatiaľ nie je úplne ustálená. Žiadny z dodávateľov doposiaľ presne nešpecifikoval definitívny spôsob cenového riešenia. Pokladničné systémy ako eCelp, FiscalPro či Elcom momentálne zvažujú dva možné modely. Buď transakčný poplatok za každú realizovanú platbu, alebo fixný mesačný paušál bez ohľadu na počet transakcií. Na druhej strane existujú aj pokladničné systémy, ktoré k téme pristupujú odlišne. Riešenia ako Pohoda alebo Dotykačka už vopred deklarovali, že za implementáciu a používanie QR platieb nebudú účtovať žiadny extra poplatok. Táto služba bude súčasťou ich štandardnej ponuky. Práve z dôvodu nejednotnej cenovej politiky a rôznych prístupov dodávateľov je mimoriadne dôležité venovať pozornosť podmienkam, ktoré vám nastaví váš dodávateľ pokladničného systému, najmä v súvislosti s QR platbami. Rozhodnutie je čisto na vás.
Môžete s ich podmienkami súhlasiť, alebo si vybrať iné riešenie, ktoré vám vyhovuje viac. Pritom je potrebné zdôrazniť jednu zásadnú vec. Splnenie legislatívnej požiadavky na akceptovanie bezhotovostných platieb neznamená, že tieto platby musia byť povinne prepojené s vašou pokladnicou. Bezhotovostný platobný systém môže fungovať aj úplne samostatne, oddelene od pokladnice. Táto flexibilita vám umožňuje vybrať si riešenie, ktoré najlepšie vyhovuje vašim potrebám a možnosťam. Ak ste doteraz bezhotovostné platby neprijímali a máte pochybnosti o tom, či túto možnosť vaši zákazníci skutočne budú využívať, odporúčam vám začať s cenovo najdostupnejším riešením. Ideálnou voľbou je práve špecializovaná aplikácia na QR platby, o ktorej sme hovorili v úvode. Táto aplikácia vyžaduje len jednorázovú investíciu približne 15 €, pričom nemá žiadne mesačné ani transakčné poplatky. Takto získate praktické skúsenosti s objemom bezhotovostných transakcií vo vašej prevádzke bez pravidelnej finančnej záťaže. Až keď sa vám bezhotovostné platby osvedčia a budete vidieť, že ich zákazníci aktívne využívajú, môžete zvážiť prechod na pokročilejší variant. Buď platobný terminál s lepšími cenovými podmienkami pri vyšších obratoch, alebo integrované riešenie s prepojením na pokladničný systém. Tento postupný prístup minimalizuje riziko a umožňuje vám investovať do drahšieho riešenia až vtedy, keď máte istotu, že sa vám to oplatí. Na záver si komplexne porovnáme QR platby oproti platbám platobnou kartou. Toto porovnanie je koncipované tak, že čo je spomenuté ako výhoda na jednej strane, je zároveň nevýhodou tej druhej. Začneme s nákladmi a ekonomickou stránkou. QR platby majú nulovú mesačnú aj transakčnú nákladovosť, čo predstavuje ich najväčšiu finančnú výhodu. Oproti tomu terminály na platby kartou majú transakčné poplatky, ktoré sa pohybujú v rozmedzi od 1 do 3% z každej transakcie. Niektoré terminály navyše vyžadujú aj mesačné poplatky, hoci, ako sme si uviedli, toto neplatí pre všetky dostupné riešenia. Významným rozdielom je aj rýchlosť pripísania finančných prostriedkov. Pri QR platbách sú peniaze okamžite pripísané na účet, zatiaľ čo pri platbách kartou vám finančné prostriedky prídu podľa typu terminálu s oneskorením 1 až 3 dni. Práve tieto tri aspekty, nulové poplatky, žiadne mesačné náklady a okamžité pripísanie peňazí, sú najzásadnejšími dôvodmi, ktorými argumentujú podnikatelia prijímajúci len hotovosť, keď vysvetľujú, prečo neprijímajú platby kartou. QR platby však presne tieto tri prekážky odstraňujú. Z ekonomického hľadiska teda neexistuje žiaden dôvod, prečo by podnikatelia nemohli využívať QR platby ako plnohodnotnú alternatívu k hotovostným platbám. Dôležitým faktorom, ktorý môže ovplyvniť preferencie vašich zákazníkov podnikateľov, je aj transakčná daň. Táto daň sa netýka vás ako prijímateľa platby, ale vášho zákazníka, ktorý platbu uskutočňuje. Ak podnikateľ platí kartou, je oslobodený od transakčnej dane. Oproti tomu, ak podnikateľ platí prostredníctvom QR kódu, transakčnej dani podlieha. Tento rozdiel môže viesť k tomu, že vaši zákazníci podnikatelia budú uprednostňovať platbu kartou pred QR platbou, aby sa vyhli dodatočným nákladom spojeným s transakčnou daňou. Pozrime sa teraz na bezpečnosť a reklamácie. Platba prostredníctvom QR kódu je definitívna platba. V prípade, že sa zákazník rozhodne túto platbu reklamovať, leží bremeno dokazovania na ňom, musí preukázať, že platba bola nesprávna alebo neoprávnená. Pri platbe kartou je to presne naopak. Ak zákazník reklamuje platbu kartou, obchodník musí dokázať, že peniaze stiahol oprávnene. Toto predstavuje pre obchodníka určité riziko a dodatočnú administratívnu záťaž. Ďalším aspektom je používateľská skúsenosť a rýchlosť. Platba kartou je všeobecne zaužívaná a zákazníci ju veľmi dobre poznajú. Naproti tomu QR platby predstavujú relatívnu novinku a zákazníci sa ich budú musieť najprv naučiť používať, čo môže spočiatku spôsobovať istú neistotu alebo zdržanie pri platení. Z pohľadu rýchlosti transakcie je platba fyzickou kartou rýchlejšia. Zákazník jednoducho priloží kartu a potvrdí platbu. Pri platbe QR kódom je potrebných vykonať viac krokov, otvoriť bankovú aplikáciu, nasnímať kód, skontrolovať údaje a potvrdiť platbu. Ak to však nebudeme porovnávať s platbou fyzickou kartou,
ale s platbou mobilným telefónom, v ktorom má zákazník uloženú platobnú kartu, sú rozdiely zanedbateľné. V oboch prípadoch ide o podobný počet krokov. A napokon technické požiadavky. Pri platbe fyzickou kartou zákazník nepotrebuje smartfón ani pripojenie na internet. Postačuje mu len platobná karta. Pri QR platbách je smartfón s funkčnou bankovou aplikáciou a pripojením na internet nevyhnutný, čo môže byť pre niektorých zákazníkov limitujúcim faktorom. Stojí za zmienku, že QR platby nie sú žiadnou novinkou. Vo svete, hlavne v Ázii, sú už roky štandardom. V Číne sa prostredníctvom WeChat Pay alebo Alipay platí QR kódom za všetko. Od lístkov v MHD až po ovocie na trhovisku. Podobne v Indii, kde dominuje systém UPI a väčšina obchodov má QR kód priamo pri pokladni. Pre európsky trh sú QR platby relatívnou novinkou a u nás sa tento trend vďaka legislatíve teraz len rozbieha. Napíšte mi do komentára, myslíte si, že sa QR platby na Slovensku uchytia, alebo budú zákazníci naďalej uprednostňovať platby kartou? Verím, že táto prezentácia bola pre vás užitočná a objasnila vám, čo vás s príchodom nového zákona čaká. Všetky produkty, ktoré som v prezentácii spomínal, nájdete na našom e-shope na stránke www.kml.sk. Nezabudnite mi napísať do komentára váš názor na to, ako sa u nás QR platby uchytia. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám pekný deň.